Ahojte, kamoši, dneska vás vítam pri novej hre a hráme dneska Roblox a dneska hráme Marvel superhrdinov. No, takže ak vidíte, tuto si môžeme vybrať nejakých superhrdinov. Vyberem si Black Panthera, neviem prečo, ale proste si ho vyberem. No, takže potom mám proste všelijaké abilitky. Vidíte? A tu Supermana. Ktorého som netrafil, no nevadí. A potom tu máme nejakú bombu. No, neviem čo to je. A potom tu máme nejakú schopnosť s týmito našimi, jak sa to povie, pazurami. Môžeme takto vyskočiť. A štvorku nemáme nič. No a ak vidíte, chce nás tento Superman fríznúť, ale neviem, či sa mu to podarí, ale možno hej. Počkaj, vytvorím tú bublinu, alebo čo to bolo. Tak on mi uteká, no tak to je také GG. No poď, teraz atakuj. Let's go. Takže sme zabili jedného. No tam vidíme, že asi Iron Man tam lieta. A tu máme Spidermana. Ja dám túto bombu. Si furt neviem, čo to je tá bomba, alebo tá bublina, čo to je. No, Batmana sme dali skoro tak jednu šupu, skoro. No. Tu je za sekundy Spiderman, ak vidíte. Ale určite za ním nedoskočím, lebo nie moc vysoko. No a máme tu Aquamana. Poď. On mi tu dal nejaké more. On mi tu dal celé more. By ma atakoval. No on teraz mi tu dal kamo toto žraloka. To je také GG. Uííí. Čakaj, atakuje ťa ten Shark? A jasne. Je tu inak uberá. Poď. Ježiš. Ja som ma to celé more atakuje. Ja som na to nesurvivnem. No dobre. Bumblina, ste furt neviem na čo. On mi tu furt dáva to more. Teraz ma dal do tohto. No, ja mám, že 2 hápka možno. Ježiš. Vidím planetu stať auto. Oh no. Takže mega málo toto. HPčok. Tak to je GG. No, takže teraz si dáme Spidermana. No, takže máme tu pavučinu. Hej, tu normálne asi webujeme typkou. No, hej, proste. Skúsime to na tohto Thora. No, vidíte, takto webujeme typkou a im to uberá hápka, ale je to docela divné, neviem prečo. No, tu ďalšieho Thora, ktorý ma zabil. Či teda Joker ma zabil. No, tak dáme si ešte raz toho Spidermana a potom má nejakú proste bublinu. Čo to bude? No proste webne celého typka. A potom máme web shootery. Takto sa nebudeme normálne takto po celom toto. Po celom meste. Takto. No, dobre, potom tu máme štvorku, to neviem čo je ako. Počkaj. To je elektrická pavučina podľa mňa. Počkaj. Tu máme typka. Tak je to... Ježiš, jak som sa zlákol toho Ironmana. No, takže teraz si dáme napríklad Captainu, neviem. No, takže ten má proste takýto kotrmelec pravý, potom takto blokuje, potom normálne háže shield, potom normálne takéto fistky má, to má pištolku, no to je všetko. Okay, vyhodím si takto, no. Takže tam vidím 3 typkov či koľko.
Kamo, tí typci mi že furt utekajú, neviem prečo. Tu je Joker. Tu pištelky. Jež on tu má nejakých henchmenov. Čo to je? No, henchmeni. Tak oni ma zabili. Tak to je GG. No, dobre, teraz... dajme si Deadpoola. OK. No. Takže on má iba, že proste takýto kotrmelec, potom 3 ani 4 nič. Takže má kotrmelec a potom má katany, klasické, potom má pištoľky ešte. Počkaj, tak teraz kto je ten typek? To je podľa mňa tento typek, si myslím. Tak to není on. Ježiš, ja teraz neviem, že kto je kto. Počkaj, zabijem aspoň tohto, no tak to bol on. Som mal ako vedieť, že to proste nedalo. Loki, nie? On je taký neutrálny skôr. Aha, OK. Zabili sme teraz Spidermana, ktorý bol AFK. Aha. OK. To má takýto nejaký blaster. Ježiš! Tu ma typek zabíja. Ježiš. On mi uteka. Ježiš. Štvorka. Tak to môžem spamnovať typkov. Ježiš, to ich mám toľko. Nohy mi padajú. Tak to je GG. No. OK. Aha, tu je ďalší typek. To podľa mňa bude tento veľký. Určite. A týchto malých musíme zabiť, ale nevadí. Proste tí mali sa nedajú zabiť. OK. Ježiš, tu mám Deadpoola. On je že mega OP. OK, poď. Let's go. To bol môj. A nie. Svojich aj môže zabiť? A nie. Iron Man nás zabil. No. Teraz si dajme nejakého ešte raz vilina. Napríklad si dajme, že... ja neviem. Skúsme Elektra. Že aké bude mať powerky. No, prvom má takúto elektriku, ak sa posúva proste dopredu. Potom má elektriku, takto strieľa proste elektriku. Ježiš, typek ma tu spomalil. Sice ani neviem ako, ježiš, on ma tu spomaluje. No, potom máme nejakú elektriku, proste, ktoré strieľa. Potom máme dačo takéto. Potom máme tiež zase nejakú elektriku. Jež zase tá placka teraz. Teraz je ako za placku. To sa teraz nedá zabiť. Ježe mega overpowered. Toto neviem čo je. Aha, tu je ten typek. Zomri typek! Dobre, konečne som ho zabil. Teraz prišiel zase za mnou nejaký typek, ktorého skúsime vymlatiť. No, dali sme ho na prvú šupu. Tu máme doktor Octopusa, ktorý má proste
nie na prvú šupu. No, dajme si teraz, skúsme od doktora Octopusa. Počkaj, čo má toto? Čo je toto? Aha, počkajte. Aha, keď si dá toto, ježiš, tu je tento typek, tak on sa môže takto posúvať s týmito, ako keby. Ježiš. Lebo, aha, hej, takto. Aha, také. No, to je dobré. Potom máme, aha, že takto sa bijú hente. No, potom je, aha, takto, no, to je, sme ho vymlatili. A potom je štvorka, toto čo? Štvorka, čo robí štvorka? Nič nerobí. Tak tam máme toto. Oj, do villain. Tak. Už ho za chvíľku máme. Dobre, už ho máme dole. Doktor Octopus je docela dobrý. Počkaj, skúsim sa, že on nejakú stavbu sa skúsim pritiahnuť, to sa nedá. Čím dá? Tak typek ma chce zabiť. A to tak asi dopadne. Mám, že mega malo HP. Aha, dal som ho dole. Ježiš. Dobre, tak teda, toto už je koniec našeho nestajšieho videa. Dúfam, že sa vám páčilo. A dajte prosím odber. Čaute.